Máme za sebou skoro 12 mesiacov tohto roka. V rodine armády to bola radosť aj plač. Záplavy, Baltik, Afganistan, to je len pár momentov z roku 2013. Naši vždy dokázali, že sú profesionáli. Z osobností rezortu sa vyberá ťažko, veríme ale, že tento rok bol rotný Kamil Kelbel najlepší z najlepších. Aj tento rok priniesol v rezorte obrany veľa zaujímavých činov a udalostí. A ako je u nás zvykom, keďže pomaly končí, rozhodli sme sa, že si pripomenieme tie najdôležitejšie. Vitajte, začína sa Profesionál Top 2013. Teraz vidíme výkrut na doby. Je to vlastne výkrut, ktorý je rozdelený na 4 doby. Je robený po fázach. Je to veľmi obťažné na koordináciu, na správnu koordináciu rúk a nôh. Rukami a nohami vykonáva pohyby tak, aby ten výkrut bol prevedený v horizonte, aby neklesal ani nestúpal. Je to celkovo 12 minút ťažkej driny a fučania. Človek vystupuje riadne spotený, aj keď klimatizácia funguje naplno. A hlavne z toho dôvodu, že pilot musí dodržiavať bezpečnosť letu a presne dodržiavať všetky parametre vstupné rýchlosti a dodržiavať všetky limity, ktoré sú dané na tú ukážku. Je to neustály tréning, ale som poriadne spotený. 12 minút ukážky, relatívne krátky čas, ale človek vypočí zo seba a pomerne unavený. Je to aj riešené zase predpismi, že môžeme robiť 2 takéto vystúpenia za deň. Je to práve z dôvodu enormnej záťaže na pilota. Spektrum činnosti dopravného krídla v kuchyni je mimoriadne pestré. Zahŕňa napríklad výcvik pilotov, spoločnú prípravu s výsadkármi, zdravotníkmi a napokon aj prepravu materiálu a cestujúcich. V tomto roku nasadili na plnenie takýchto úloh lietadlá Pernek a Rohožník. Takto boli pomenované 2 novúčičké stroje L410 E20. Môžeme skonštatovať už za tú krátku dobu, že sa veľmi kvalitatívne zvýšil výcvik lietajúceho personálu, či už teda pilotov, alebo aj technického personálu, vzhľadom na to, že tieto lietadlá sú vybavené podľa najnovších noriem ICAO a sú schopné operovať na všetkých letiskách v Európe a v ostatných krajinách. Sme previedli takmer všetky možné spôsoby nasadenia. To znamená samotný zhod materiálu, pre nich zoskok záchranárov s materiálom. Záchranári si následne vyžiadali lekárskú pomoc a tým pádom vlastne prišiel na rad tandem s lekárom. V tom tandeme môže byť lekár, ale môže byť aj iný špecialista. V prípade príklad poviem núdzového pristátia MiG-29 môže tam byť zbrojár, ktorý dokáže zaistiť zbraňové systémy. Afganistan, snáď naša najtvrdšia zahraničná misia. V júli si vyžiadala život Daniela Kavuliaka. Naši ale v operácii ISAF naďalej potvrdzujú vysokú profesionalitu. Profesionál sprevádzal na inšpekčnej ceste ministra obrany Martina Glváča. Vstupná brána ECP-5 je jedným zo strategických bodov základne v Kandaháre. Na starosti ju majú práve naši vojaci. Denne ten údaj sa pohybuje okolo tisícky peších, ktorí sú skontrolovaní, a zhruba okolo tých 350-370 nákladných vozidiel. Všetci hovoria, že Slováci sú priateľskí, otvorení, sú schopní komunikovať so svojím okolím a s národmi, ktoré máme okolo seba. A my aj vo výcviku našich vojakov tak vedieme, pretože Afgánci sú ich partneri, to nie sú krajina, kam prišli z pozície nadradenosti, ale prišli sem ako partneri, aby našim afgánskym priateľom pomáhali a snažili sa ich vycvičiť tak, aby si boli schopní zabezpečovať mier a pokoj vo vlastnej krajine sami. 65. Kontakt na trojke, silný protivník správa, pripravi sa na manéver, vpravo bok, na môj pohľad, vpravo, bok, vpravo bok, pred, brie.
Zaujať výhodnú čiaru. Na úrovni, polná cesta, priamo pred nami, príjem. 35. Zaujím pozíciu. Stupňovito vpravo. 10. Signál zoskok, príjem. to 30. Objekt zničený, príjem. Ruky na hlavu! Pozrieť sa! Dostali sme echo, že v severozápadnom okraji jazera Ontario spadlo do vody osobné auto. Pravdepodobne je tam vnútri aj vodič, tak dostali sme echo okamžite dojsť, zasiahnuť, vyťahnuť to utopeného a kvôli ekologickej havárii, aby sme okamžite vyťahli vozidlo von z vody. Z vody poďme opäť k vode, ale pointou je ochrana neba. Po 5 rokoch absolvovali príslušníci protilietadlovej raketovej brigády z Nitry ostré streľby na poligóne Ustka. Zvládli ich výborne aj preto, že v Lešti absolvovali tvrdú prípravu. Tie streľby sú vyvrcholením niekoľkomesačnej prípravy, respektíve som povedal niekoľkoročnej prípravy. A keď to naozaj pretnete tú celú pásku, tak je to naozaj super pocit. Na základe prieskumových hlásení bolo vyhodnotené, že protivník postupuje v smere Nitra, Šintáva, Trnava. Jeho postup bol nariadený zastaviť. V centre paľby sa ocitá aj náš kameraman Jaro. Kľučkuje s kamerou nielen medzi kríkmi, ale aj medzi vojakmi, ktorí splývajú s terénom. Nasledujúce obrázky nepotrebujú žiaden komentár. Zranený má priestrel hrudníka a otvorenú zlomeninu končatiny. Chlapci urobili dobre to, že najprv riešili krvácanie, ale nezisťovali dýchanie, takže za to im troška strhneme body. EOD a EOR, dve špecializácie, ktoré úzko medzi sebou súvisia. Dnes vám ukážeme profesionálov z EOR tímu. To sú tí, ktorí pripravujú pôdu alebo priestor pre špecialistov z EOD. No a poviem vám, že pri nakrúcaní nám behal mráz po chrbte. DG9 bola vystrelená podľa toho, že tryska je vyhorená, podľa toho usúdil, že zapalovač, ktorý sa tam nachádza, bude v odistenom stave. Pre ňoho ako operátora je nebezpečný objekt, takže preverí pre EOD personál celé okolie tejto rakety a označí červenou vlajočkou a stiahne sa do bezpečnej vzdialenosti.
Komunikácia s taktickým operačným centrom je neustála, je udržiavaná počas celej doby operácie a taktické miesto velenia vlastne vyžaduje potom od nadriadeného všetky prostriedky, ktoré nie sú vonku v operácii. Tak ako delostrelecká podpora, letecká podpora, preprava ranených, tzv. medevakom. V máji sme spoznali ďalších ľudí z prostredia rezortu obrany, ktorí vykonali mimoriadne skutky pri záchrane ľudských životov. Už po druhýkrát sa laureátom ankety stal rotný Kamil Kelbel, príslušník roty rádiolokačného prieskumu Veľká Ida. Keď som sa vracal domov, tak som spozoroval na susednom obytnom dome požiar na 6. poschodí. Z okna sa valil hustý čierny dym a šľahali plamene. I hneď na to som zavolal hasičov a záchranárov. Oznámil som im skutočnosť, že tu vznikol požiar. Hneď na to som bežal po bočnom schodišti hore na 6. poschodie. Pri byte, kde horelo, som našiel dezorientovaný dôchodcovský pár, muža a ženu, ktorá bola v šoku, mala problémy samostatne chodiť. Tak som ju zobral na ruky a zniesol som ju dole pred obytný dom. Profesionál môže navštíviť aj vás. Dajte nám o sebe vedieť. Všetkým ukážeme, že vaša práca je o zodpovednosti a hrdosti. Zaslúžite si to. Volajte 0917 128 332 alebo mailujte na profesionál@prodynamic.sk. Sme tu pre vás, tým redakcie Profesionál. Slovensko je pripravené podieľať sa na likvidácii chemických zbraní zo Sýrie. Ak chcete vedieť viac, sledujte nás o týždeň. Nakrúcali sme totiž v Zemianskych Kostoľanoch. Dovidenia o 7 dní.